Máš vybudovanú kariéru, vlastné zázemie a hlavu na správnom mieste. Tak prečo je najťažšie nájsť niekoho, s kým to môžeš zdieľať? Zabudni na lovcov flirtov. Naši muži sú budovatelia zázemia. Častokrát špecialisti, ktorí hľadajú ženu do prírody, nie do baru. A naše ženy? Nezávislé dámy, ktoré majú vlastný život už vybudovaný. Nehľadajú niekoho, kto ich zachráni alebo zasponzoruje. Hľadajú rovnocenného parťáka, s ktorým si majú čo povedať aj po rokoch. Čo ich spája? 90% našich členov vymenilo samotu pri scrollovaní za možnosť spoznať niekoho naživo. Či už pri káve, alebo na prechádzke mestom. Spájame ľudí, ktorí to so zoznámením myslia vážne. Ak chceš vedieť, či máme niekoho pre teba, napíš do komentára profily a pošleme ti detaily.